Volám sa Martina a z Rybiškou som sa prvýkrát stretla na Facebooku niekedy koncom augusta. Zaujal ma jej inzerátik, v ktorom hovorila, že každého, kto chce a má odvahu a chuť, naučí pliesť košiky z pedigu. A keďže to bol môj dávny sen, naučiť sa niečo tradičné, také slovenské, tak som sa na to dala. Pozbierala som teda odvahu a prihlásala som sa do prvého online kurzu, úplne prvého v mojom živote vďaka ktorému som uplitla niečo, čo sa veľmi podobalo na košik a bola som na to veľmi, veľmi hrdá. A naozaj to nebolo až také zložité, ako som si myslela, pretože rybiška veľmi pomáha. A keďže som duša tvorivá, ktorá sa so všetkým veľmi rada pochváli, prvé, čo som spravila, som to zavesila na Facebook a capla som to všetkým kamarátkam na obdiv a začala som žať také tie, ooo, toto nemyslíš vážne, toto si dala iba s pomocou internetového kurzu? No a keďže ma to naplňalo a chcela som sa naučiť viac, tak som začala Katku sledovať viac. Prihlasala som sa na odbery do všetkých jej stránok a všade, kde som videla čokoľvek spojené s pedigom. A tak som sa vlastne dostala aj k ďalšiemu kurzu, ktorý som veľmi rada absolvovala. A tak začali vznikať ďalšie a ďalšie dielka, ktoré som potroške vylepšovala, na ktorých som sama videla pokroky. A naozaj vďaka trpezlivému prístupu, veľmi kamarádskému, príjemnému, nevtieranému postoju Katky a aj ostatných dievčení v skupine som sa posunula niekam, kde som práve teraz. Začalo to nejak takto, takou bojazlivou prvotinkou. A potom nasledovalo niečo nové, bol z toho príborníček, nejaké veci išli do daru a ľudia sa z toho stále tešili a ja som sa tešila ešte viac ako tí obdarovaní. To je ono. Potom prišiel ďalší kurz, ktorom sme sa učili u závierky a zrazu z tých obyčajných košičkov začali vznikať veci, ktoré pohľadia aj očka. Alebo niečo takéto. A to všetko naozaj iba vďaka online kurzu cez internet. Ak máte chuť, ak sa chcete niečo nové, pekné naučiť, ak chcete tvoriť, tak je to naozaj to najlepšie, čo si môžete momentálne nájsť na to, aby vás to doviedlo niekam ďalej vo vašom tvorivom živote. Naozaj úprimne sa teším na každú ďalšiu lekciu od Katky a viem, že vždy, kedykoľvek potrebujem pomoc, nájdem ju u nej. A preto nech sa páči, devčence, pridajte sa k nám, budete takí istí blázni ako my. Majte sa krásne, majte krásny deň. Tak aby som nezabudla, dopletenia na online kurzov s rybiškou. Ahojte.